Čaute ľudia, moje meno je Sally, vítam u ďalšieho videa z hry Skywars. To bolo docela creepy. OK, takže my jedeme. Uj, au. Da. GT for never say never. A teď už vážne, tak. Už nám vidí, tu máme práve v ruce. Do komentáře potom mi môžete napísať, ako som to udelal, aby mi nevidel ruky. To je výhoda na seriálech. Si to môžeme udelať. A tam nejaký špeky, ideme k nemu. Top! What the fuck? Tak, to sklonica. Piu, piu. Piu, a piu, a piu, a piu, a piu, piu, a piu, a piu, a piu. A piu, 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 piu. Piu. Ja sa dostal na ostrov. No, na druhú cudzí osu. Takže, koho to tu máme? Jo, crafting. Že by to zmenila, že si to môžete craftiť veci. To by bolo také super. Keby to tak možno zmenili. Neviem, bo crafting table sa, neviem, či dal, alebo nedal vykraftiť. Tam je. Ideme ataka banzai. Banzai! Asi jej pomohol. Ne. Uj. Vyhral som. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. OK. Tak sa to tu veľa zmenilo. A tu je môj BFF Creeper. Ako vidí, ne, tohle je môj Creeper. Viktor. Creepše? Nepovedal. Ahoj Creepše, máme tady dvoch Creeperů. Potom môžete uhádnuť, ktorý je môj pravý Creeper. Tak Creeper. A pokusím som. Je tady můj Creeper. OK. Tak pokračujeme vo videu. Uj. I love you. Ty vole, to úplně vyzerá hustě. Keď nemám ty ruky. Už úplně speeduj. Speeduj. Tabu, be tabu. Hey, do my shanks. To be doing lever job. A ty námi na ty dá. Doggy bear. Ahoj dívko, heloha.
napíšeme jej. Lesba. Ne, z bloker, alebo nie som zaregistrovaný. Ja, že už to máme bloknuté, tak ahoj, a ja ťa milujem, ty vole, koľký to na to, ty vole, už sa líbe, ty vole, ja môj šťastný dať. OK, musím s tebou, to už tam, musím s tebou rozlúčiť. Jedu za dobrodružstvím. Bumbič. Haló, Bumbič. Bumbič. Uj, co je tam? Dogi! Ne! To ja chcem, aha, tento creeper je teraz naozaj hráč a vidí ako creepera. To je tá výhoda, keď si nemá. Ty vole, tu stále bucha. Aha. Víte, už jsem byl nasratý i, že vlastně stále v těch videách vidíte čudlíky, všetko, co mám nakliknutý a tak. Ako v náhodou creeper v teste, odtedy už viete, že mám rád creepera. Creep. Zase veľrybka sa strašne sťažovala, že mám radšej creepera. No ale nevadí. Proste, ja milujem Minecraft. Bumbič. Damn. Ešte si pamätám, že ako som tuto kydol, tedy, keď som to natočil poprvýkrát, teď sa to už nestane. Ty vole, ten creeper ma nasleduje. Ty vole, to za mnou ničí. Postav sa. Druhý. V tomto balóne som nikdy nebol. Ne! Stiaž prdel! To stiaž prdel, ty vole. Pane Bože! A to tyhle creepši. No skús si do mňa rachnout. Skús si rachnout. Idiote. Skúste si rachnout. No, rachni. Jedu pryč. Veľrybka bola lepšia než ty creepše. Aj stejne ti milují creepše. Creepše. Končíme. Villager. Shit. Shit. Hajdelici, co to povie? Tak nebyť creepše. Ako si to oni do ryti dali? To je tá záhada. Takže, počkajte chvíľu. OK, sme tu zás. Skúsime sa pre mňa, aký je to pocit takto. Dáme si. Počkajte chvíľku. Tak som spel, som sa zaregistroval. Už končím moje video, tak zatiaľ čau.